Jan Smrek, básnik a žena. Neskúmajte, prosím. Vžite sa pravdu našej skutočnosti. Zo mňa nestar sa gondolier prostý a lásku svoju na gondole vozím. Privrite oči. Privrite ich, drahá. A dívajte sa snenia svojho zrakom. Keď boskávam vás, každý bosk je znakom, že stojím pri vás. Strážca sna a blaha. Vidíte most, čo nad nami sa klenie? To je most vzdychu. Dáke signoríny počúvajú tam zvuky mandolíny a nároživých piesní lichotenie. Juh je zem rytierov a hudobníkov. Krv klokoce tu v ustavičnom vare. Básnici splnia si ňou kalamáre a láska vybojová sa tu dýkov. Počúvate ma? Ach, vy moja zlata, ste celé otvorili svoje oči a ja vám chcem dať rúziu noci, ktorá je vášňou v juhu rozohriata. Za to nič, drahý. Veď mi zo sebera na mráza na zimu sme privyknutí. Keď padne sneh, to striebro z božských hutí, jak kúzelne nás víta hora biela. Vy sám tak stáli ste v tom parku snežnom minulej zimy. A ja neušla som, keď ste ma vyrušili mäkkým hlasom a vravieť začali o čom si nežnom. O čom si nevýslovnom. Mne sa zdalo, že ste mi v prvej chvíli počarili. Hneď ste mi boli príjemní a milí. To stalo sa. Snáď nebo to tak dalo. Vyľutujete azda? Posiaľ ešte som nedoprala miesta žiadnej skepsy. Ste tvoriaci nuž, iste človek lepší, jak iných stot, čo stáli mi v ceste. Snáď egoizmu trochu máte v sebe. Bo lásky žiadate si veľmi veľa. Lež nutným byť. To som vás nevidela. Kde iní tušia peklo, tam by nebe. A myslím, nie je to vo vás žiadnej pózy. Keby som cítila, že hlas váš mámy, už bych sa bola rozlúčila s vami. Lež cit váš čistý, jak kvapka rosy. Preto vás rada mám. Vyvedeli ste tak jemne celé moje srdce zblažiť, že rozhlenieva sa ako pážiť. Pozrite, lásky tejto krehké listie celú ma pokrýva. Som varý stromom, ktorého korene z vás vychádzajú. Oj, keď sa v srdci ženy rozohrajú strieborné struny lásky, potom tónom najvyšším znejú. Ja aj v tejto chvíli, hoc vidím, ako vaše oko sála, viem, že len mne sa láska naša stala jediným zmyslom. Lebo vy, milý môj, vy mužom ste. Vy musíte sa deliť. Taký je muž a zákon žitie jeho. Vybudujete svet i rúcate ho. A básnik? Do toho sa ráčil vteliť sám tvorca krásy. Lež to ma k vám púta tým väčšmi. Že neimponuje sila. Ja chápem vás, keď šepkáte mi, milá, a vaša myseľ pritom inde húta. Myslím, že vlastnú túhu vo vás štepím. Dýchtiac by všetko, čo len napíšete, najkrajším bolo v celom svete. I obdivovaným a veľkolepým. Milujem čin a ducha svetlé dary. Inak sa na svet dívam. Inak vidím, odkedy spojená som s vašim žitím. Vy ste mi život v kráse ukázali. Ach, život krásny je. Je plný divov. Len náruč pripraviť a kľaknúť k lúke a kmásať všetky kvety v sladkej múke s myšlienkou palčivou a náruživou. Riekla som niečo divné? Vaše prsty tak stisli moje, až to zabolilo. Nie, drahá moja.
To sa mi len chcelo vyjadriť radosť tiskom miesto ústy.